Všetkých vás zdravím u losovania v súťaže o stupeniek na výstavu Motocykel 2023 a s ňou spojené Kastovo Slovakia. Celkom ste nám odoslali 110 odpovedí, z toho bolo 105 správnych, otázky boli 3. Prvá otázka bola, koľkáté výročie oslavuje tento rok značka Harley Davidson? Správna odpoveď bola 120 rokov. Druhá otázka bola, ako sa volá súťaž v stavbe a prestavba motocyklov, ktorá bude takisto súčasťou výstavy Motocykel 2023. Jedná sa o Kastovo Slovakia a práve v Kastovo Slovakia nájdete aj náš stánok, bo je to v tej spodnej časti haly výstaviska, čiže na všetkých sa budeme tešiť. No a tretia otázka bola otázka, ako sa volá nový projekt, alebo teda nová relácia, ktorú práve my tu z Motoscena.sk štartujeme. A správna odpoveď bola Neutrál. O Neutrále sa dozviete všetko počas výstavy, ale už niečo načrtneme aj pred ňou. Určite sa môžete minimálne aj v rámci Neutrálu tešiť na ďalšie takéto súťaže o rôzne vstupenky, o rôzne hodnotné ceny a podobne, keďže naše partnerstvo s viacerými značkami, firmami sa celkom úspešne rozbieha, takže máte sa určite na to tešiť. Takže poďme k losovaniu. Tu v prílohe sú všetky správne odpovede, všetky správne maily. My vylosujeme 5 z vás, ktorým pošleme po 5, po 2 lístky a budeme naozaj radi, keď sa u nás zastavíte, takže prvým výhercom je Kristýna Plánková 01@gmail.com. Gratulujeme, to je prvý výherca. Druhým výhercom je Milan Alberti, @gmail.com. Milan, gratulujeme. Tretím výhercom Lukáš Fujdiak, @icloud.com. Takže Lukáš, tebe gratulujeme k výhre. No a máme tu ešte posledné dva. Som niekoho od spodu. Duko.kováč @az.sk, ten je štvrtý. No a ideme do finále, losujeme posledného piatého. S kým sa asi teda na výstave uvidíme. Tým piatým je Zdena.auk @gmail.com. Čiže vám piatím posielam teraz po uverejnení ihneď e-mail a na vašu adresu vám zašlem tie vstupenky na výstavu, takže verím, že vám do štvrtka všetkým prídu. No my sa vás budeme tešiť teda v stánku Motoscena, Motozóna a Unitravel, čiže radi sa s vami porozprávame. Čo sa týka Neutrálu, alebo teda tej druhej súťažnej otázky, ako sa volá súťaž v stavbe a úprave motocyklov Kastovo Slovakia, tak práve Marcel Masary, ktorý túto Kastovo Slovakia spolu so mnou už nejaký rok organizuje, bude jedný z našich prvých hostov v relácii Neutral a ako nám prislúbil, takisto bude sa starať o nejakú tú rubriku Kastom na Neutrále. Takže určite bude na to tešiť. Výstava sa vrácia trošku do tých normálov proti minulému roku. Verím, že dáte ešte šancu výstave a budeme sa na všetkých tešiť práve dole v Kastovo Slovakia už tento víkend. Čaute.